A na petržalskej strane prvé striedanie z ihriska schádza Akosárka a šancu dostáva Radoslav Augustín. V 77. minúte prvé striedanie v mužstve Petržalky. Z hry odstupuje s 25 Akosárka, strieda so 17 Radoslav Augustín. Rovnako výmena ofenzívneho hráča za ofenzívneho. A po peknej prihrávke od Viazanka sa tento košický hráč prezentoval aj takýmto faulom. Tak celú situáciu tam teraz hasil pred striedajúcim Augustínom Jaroslav Kolbás. Ešte predtým tam však mám pocit bol mávaný offside. A boj o zotrvanie medzi slovenskou elitou pokračuje aj naďalej. Petržalka Košice stále v 79. minúte 0-0. A tento stav sa nemení ani po tomto dlhom centri z ľavej strany. Po dlhom výkope Fernanda Lópeza sa k lopte mohol dostať Marko Milinkovič. V tom rozhodujúcom momente sa tam pošmykol. Hra sa nám prelieva z jednej polovice na druhú. Tieto momenty alebo tieto časti dnešného zápasu skôr pripomínajú prekopávanú z jednej strany na druhú ako futbalové stretnutie, ale na takomto ťažkom teréne sa toho veľa asi ani vymyslieť nedá. No, tak na tomto teréne samozrejme tie prechody do útoku sú komplikovanejšie, pomalšie. Pri lopte už striedajúci Augustín. Jeho strela bola zblokovaná Dokovičom. A Petržalčania budú mať na starosti 5. rohový kop v tomto stretnutí. Loptu do ohňa bude posielať už spomínaný Radoslav Augustín. Ešte výhrvar pred Lópezom. Student to opäť dostal za bránkovú čiaru. A dáme si ešte raz rohový kop v podaní Radoslava Augustína. Na začiatku 81. minúty. Tak ani z tohto mráčika v úvodzovkách nezapršalo. Pavol Ďurica. Čikoš. Umne si tam poradil s Milinkovičom a bude z toho ďalší rohový kop. Opäť máte možnosť počuť hlasy skalných fanúšikov petržalského týmu. Petržalka, dajte im góla. Fanúšikov ani po tejto príležitosti nevypočuli hráči. A naďalej platí bezgólový stav Goran Milojevič. Ťažko povedať, či môže byť spokojný s týmto výsledkom, ale podľa hry Košičanov to vyzerá, že východňarom remíza bude stačiť. Dajte mi tam prosím vás ešte raz ten priebežný výsledok.
Krátko pred koncom vedie Bystrica nad Nitrou už 3-1. Ružomberok nad Senicou 2-1. Slovan stále na Žitnom ostrove 1-0. Dubnica Žilina 1-1. No a Prešov už vedie nad Trnavou dvojgólovým rozdielom. Takže mužstvo Romana Pivarníka po tomto víťazstve určite už so záchranou problémy mať nebude. Povzdych Martina Mikuliča, že nemá komu hodiť loptu. 83. minúta. Ťažko povedať v týchto chvíľach, či uvidíme ešte nejakú zaujímavú príležitosť. Držanie lopty majú stále návrh petrčalských hráči, je to 58-42. Košičania tento ukazovateľ z prvého dejstva poriadne zlepšili. Stále však majú mierne navrch zverenci Petra Fíbera. Ešte k tým priebežným výsledkom, ak by Žilina iba remizovala v Dubnici a Slovan udržal to tesné víťazstvo na Žitnom ostrove, znamenalo by to, že Šošoni sa ešte z majstrovského titulu nemôžu radovať. Náskok Žiliny by sa zúžil len na 5 bodov a v záverečných dvoch zápasoch by rozhodne bolo o čo hrať. Žilinu čaká ešte v sobotu v našom priamom prenose na domácom trávniku Dunajská Streda. A ligovú sezónu završia zverenci Pavla Hápala na trávniku Banskej Bystrice. A práve Dukla bude hrať sobotu so Slovanom a Belasi posledný zápas odohrajú vonku na trávniku FC Nitra. Boli sme svedkami ďalšej štandardnej situácie. Petržalský tím nedokázal prekvapiť pozornú obranu košického mužstva a stále aj v 85. minúte platí nerozhodný stav 0-0. Augustín je tam na ľavej strane osamotený. Po nepodarenom výkope Fernanda Lópeza sa dostal opäť k lopte tento mladý útočník, ktorý naskočil do stretnutia. No a Petržalčania využijú aj svoje tretie striedanie. Do hry zasiahne Branislav Fodrek.